Ahojte, prajem vám krásny deň a vítam vás v novom a ďalšom videu, ktoré sa bude týkať Sparta na Ice. Dnes budeme rozoberať celkom takú zaujímavú tému, na ktorú ste sa ma dosť pýtali, hlavne teda ešte minulý rok, keď som prišla z USA a začala som behávať Spartan Races na Slovensku. No a to je, aký je rozdiel v Spartan Race na Slovensku a v USA. Chcela by som to teda tak trošku porovnať, že v čom mi tie preteky na Slovensku vyhovujú viacej a v čom práve naopak, aké sú také tie veci, ktoré mne osobne dosť vadia a čo mi chýba vlastne na tých Spartan Race práve z USA. Takže aby sme teda nezačali nejako negatívne, tak určite začnem asi takými tými pozitívnymi bodmi, ktoré vlastne, také tie pozitíva Spartan Race na Slovensku a potom prejdem na tie negatíva, čo vlastne budú tie pozitíva pre USA. A naopak, čiže vlastne pozitíva na Slovensku sú negatíva v USA a negatíva na Slovensku sú pozitíva v USA. Tak, aby sme sa chápali, takže prejdeme teda na tie slovenské pozitíva, čo teda je na Slovensku pri tých Spartan Race lepšie, než bolo v USA. Úplne prvý bod si myslím, že sú ceny za Spartan Races a samozrejme, že tie Spartan Races sú oveľa lacnejšie u nás, ale zase treba brať trošku inak ohľad aj na to, že zase tie výplaty sú oveľa iné na Slovensku a v USA, takže na toto som inak úplne tak veľmi nerozmýšľala, keď som to písala. Ale mne osobne, čo sa to týka cenovo, tak mi to vyhovuje oveľa viac na Slovensku. A ja tým, že som bola v USA oper, tak pre mňa tie Spartan Race USA boli neskutočne drahé. Ako viete, tak v podstate Spartan oper vreckové v USA bolo nejakých $195 týždenne. No a Spartan Race sa tam proste pohybujú od $100 hore. Takže pre mňa tam tie Spartan Races boli oveľa drahšie. Ale zase naopak, ak naozaj pracujete v USA, že máte taký ten typický americký plat, tak myslím si, že asi to nie je pre nich až také drahé. Je to pre nich drahé, ale nie až také, ako to bolo pre mňa, ako pre oper. Ďalšia vec, čo ja mám rada na Slovensku, sú práve rozcvičky a rôzne súťaže, ktoré, neviem ako je to teraz, ale ja keď som bola v USA, tak toto vôbec nebývalo. A nebolo tam žiadne pódium, neviem vôbec ako je to teraz. Ja som nevidela na žiadnom Spartan Race v USA pódium, čo my vlastne na Slovensku máme normálne. A robia sa tam rôzne súťaže. V USA tiež boli nejaké súťaže, ale ani si o nich nevedeli, pretože sa to nejako tam nevyhlasovalo ani nič podobné. No a práve tu u nás sa to vyhlasuje, všetko je to. Taká tá atmosféra v tej festivalke, si myslím, že tu je oveľa lepšia, ako bola tá atmosféra vo festivalke v USA. Ďalší plus, čo sa mi na Slovensku páči oveľa viac asi ako v USA, sú trate. Ani by som tak nepovedala trate, čo sa týka, že sú ťažšie, pretože ja som asi najťažšie USA bežala všetky v USA. Možno mi prišli také ťažšie, pretože vtedy som ešte nemala také nabehané, neviem, ale za mňa boli ťažšie v USA, ale na Slovensku, respektíve v centrálnej Európe mi prídu oveľa zaujímavejšie. Mne sa páči proste, keď sa chodí po potoku, keď sa chodí po blate, no a takto, takže to je všetko podľa mňa lepšie tu na Slovensku zorganizované. I keď Dan Quo na Slovensku sa veľmi nenachádza a naopak v USA bola Dan Quo úplne všade. No ale teraz bola tá Dan Quo v Lipne a nech sa na mňa nikto nehnevá, ale to bol hnus, to bolo proste niečo odporné. Takže možno je aj lepšie, že Slováci vlastne tie Dan Quo vôbec alebo vôbec nerobia. Takže to by boli také tie plusy, čo mne na Slovensku vyhovuje viac. A prejdeme na minusy. Minusy na Slovensku sú Elita a Age Group. Čo v porovnaní s USA sú naši asi majstri sveta a neviem čo všetko, pretože teda aspoň sa tak tvária ráno, keď idú na ten štart, že nad nich není proste úplne taká tá atmosféra, je tam taká, že ani sa na mňa nepozeraj, daj mi pokoj, ja sa sústredím na to, čo budem teraz robiť, ako to obehnem a nič iné ich nezaujíma. Toto proste v USA nikdy také nebolo, tá atmosféra i v tých elitiackých skupinách bola úplne iná proste. Bola taká uvoľnejšia, bolo tam, mali oveľa viac v podstate takú zábavu tam a to sa týka, aj keď boli vlastne v Pensylvánii také tie národné preteky alebo nejaký championship tam bol, to vtedy ešte trošku boli iné pravidlá a boli tam v podstate aj tí, čo sú najväčšia Spartan Race elita z USA, ktorí teraz vyhrávajú majstrovstvá sveta a podobne a nespravali sa tak, ako sa správajú naši eliťáci, eliťačky a age group proste na pretekoch. Tvária sa strašne na myslenie a strašne proste taký úplne sú, že no dobre, už poďme bežať. Takže toto bolo trošku iné, tá atmosféra počas tej elity a tých age group, ktoré vlastne si tie age group ešte ani neboli, boli to competitive, bola rozhodne trošku iná než je u nás. Ďalšia vec je hymna. V USA sa vždy hrávala hymna.
A Američania sú na svoju hymnu veľmi, veľmi hrdí, takže eliťaci vždy ráno, chalani, keď štartovali, tak vlastne pred nimi, než oni začali, hrala tá hymna. A to mi trošku chýba, že na Slovensku to nemáme. A myslím si, že na Slovensku by sa to ani neuchytilo, pretože Slovákov slovenská hymna vo väčšine vôbec nezaujíma, takže toto je ďalší taký dôvod, čo mne trošku vadí a úprimne tak chýba. Ono dá takú inú atmosféru počas tých pretekov, keď ráno počujete tam hrať tú hymnu. Číslo 3. Run your own race. Toto je jedna vec, ktorú keď som tento rok nepočula asi od 30 ľudí, tak od nikoho. Všetci riešia ľudí, ktorí behajú Spartan Race iba tak pre radosť. A ktorí behajú Spartan Race bez toho, aby na to nejakým spôsobom trénovali. Keď toto niekto povie, tak vám z toho chutí pustiť video od Joa, ktorý vlastne založil Spartan Race a tam, kde hovoril dôvod, kvôli ktorému Spartan Race založil. Aby dostal ľudí z gauču. To bol jediný cieľ, keď zakladal Spartan Race. A ja si myslím, že každý, kto už na to Spartan Race príde, tak vlastne sa to splnilo, že dostal toho človeka z gauču a jedno, či ten človek je na to pripravený, či na to trénoval alebo nie. Proste ten človek už iba to, že prišiel tam a že sa do toho rozhodol, že do toho ide, tak si myslím, že už aj to je veľký pokrok pre toho človeka a nikdy nikto nevie, možno to tomu človeku doslova zmení život, možno po tej prvej Spartan Race ten človek sa tomu začne venovať naplno a jedného dňa bude bežať elitu. Proste trošku mi vadí, keď ľudia si myslia, že Spartan Race je iba pre vrcholových športovcov, pretože to tak není. A ja si myslím, že keď niekto zaplatí, a toto sa teraz týka iba vlny Open, určite nie ani eliťakov, ani age group, ale keď niekto zaplatí 70 eur za race, tak ja si myslím, že je úplne jeho vec, čo tam bude robiť. Pretože, povedzme si na rovinu, on si za tú medailu doslova platí. To je také, že medailu získajú najlepšie. Vy si za tú medailu zaplatíte proste. Pretože tie race nie sú zadarmo, tie race sú drahé, takže mne osobne jedno, čo si tam ostatní ľudia robia a nemám čas sa na nikoho pozerať, aký bežím, či spravil 30 angličákov alebo iba 27 a proste rieši takéto krajiny. To mňa vie tak strašne rošli, keď vnímam, kto ľudia robia, že si to nedokážete ani predstaviť. Takže a toto sa deje oveľa viac na Slovensku, než sa to dialo v USA, že ľudia majú strašnú potrebu proste riešiť iných ľudí na trati a namiesto toho teda, aby sa vlastne sústredili sami na seba. Ako sorry, ale keď máš čas na to, aby si riešil, čo robia ľudia okolo teba, tak asi ideš príliš pomaly a mal by si ísť trošku rýchlejšie, pretože potom na to nebudeš stíhať rozmýšľať. A ďalšia vec, ktorú tu máme, dobrovoľníci. Čo s výnimkami, niektorí dobrovoľníci sú fakt super. Ale dámy a páni, to, čo ja som zažila v Lipne, tých dobrovoľníkov, tak akože sorry, ale akože sorry. Mne príde, že dobrovoľníci v Lipne, inak bolo to tuším aj v Zakopane, bol jeden z týchto dobrovoľníkov, ja nepoznamená ani nič, ale to je konkrétne rozhodca, tak on bol vlastne v Zakopanom, ja si ho pamätám, ja ho normálne nezabudnem, po tejto sezóne na ňu nezabudnem. V Lipne boli asi teda dobrovoľníci, ktorých pravdepodobne nezobrali do českej, nie to boli Češi všetky alebo slovenské, to je proste jedno, národnosť to absolútne nehralo rolu, ale mne prišlo, že ich nezobrali do vojska za generálov a tak mali nejakú takúto potrebu si to tam, chápete, akože nahradiť na tých Spartan Race. Pretože, prepáčte, ale aby tam po mne niekto zjapal, a nie po mne, po všetkých, zjapal, je divý, aby som robila angličaky poriadne, keď viem, že ich robím poriadne. Aby som každých 5 hlásila, keď každých 5 hlásim, a hlásili to tam úplne všetci, proste všetci fakt robili to, čo majú. A oni len idú, zjapu tam po vás, ako nenormálni, akože sorry, ale trošku mi to, normálne mi to úplne, ma to tak, ja si na to bolo v Lipne a presne ja viem, na ktoré prekážka, ale nechcem toto hovoriť, pretože náhodou by sa to dostalo k, nie že náhodou by sa to dostalo k dotyčnej osobe, ale proste nechcem to nejako sa zamierovať na jednu osobu, pretože to bolo na jednej prekážke, kde sa mi to doslova akože zarilo v pamäti, ale stalo sa to na viacerých prekážkach, že proste ten ich postoj, respektíve to ich správanie je až agresívne, by som povedala. Ja chápem, že sa tomu snažia takú dať, viete, takú tú Spartan atmosféru, ale akože všetko má svoje hranice. A napríklad toto sa v USA nikdy nestalo. V USA sú všetci proste milí. Aj tu na Slovensku idete veľakrát dobrovoľník, nedávam high five, idete ďalej, proste sú úplne super dobrovoľníci. Ale niektorí akože nie je moja šálka kávy. No a toto napríklad sa teda v USA nikdy, ale nikdy nestalo. Samozrejme, robíte niečo zle, upozornia vás na to,
ale aby tam po mne niekto tak vrieskal, ako vrieskali po mne blípne, tak nie. A vo Balči vlastne bolo to isté na jednej prekážke, ja som tam nebežala, ale videla som, čo jedna dobrovoľnička spravila mojej kamarátke a akože to bolo too much. Nedem sa tu na tým ani rozšľovať teraz. A posledná vec, ktorá, ale táto vec sa už zmenila, posledné tri preteky sa zmenila, takže ani neviem, či už môžem vyťahovať, ale v USA, keď dobehnete do finish line, tak dostanete oveľa viac než iba pivo a banán. Vždy ste dostali niečo od sponzorov, nejaký proteínové tyčinky, nejaké nápoje, podobne. Na Slovensku sa dostala iba banán. Niekde sa mi neušlo, že ani pivo, ja si ho večera neberiem, pretože ja pivo nepijem a z duše to nenávidím. Takže keď si ho zoberiem, tak ho potom niekoho darujem. A banány tiež moc nemusím, takže mne vlastne neostane z tej finish line absolútne nič. Ale teraz, keď sme boli v tom Lipne, tak tam už konečne dávali také raw tyčinky, to boli tuším nejaké proteínové tyčinky, inak boli veľmi dobré. A v Zakopanom polu teraz sme dostali balíček, ktorý bol plný sušeného ovocia. Takže to už asi musím vylúčiť, ale na Slovensku sme nikdy nič nedostali, teda aspoň ja tento rok som na Slovensku nič nedostala, takže neviem. A ešte teraz, úplne inak na konci ma napadla jedna vec, ktorá je oveľa lepšia na Slovensku než v USA. A to je, že si neplatíte ani za parkovanie, ani za úschovňu batožín, ani za nič. Toto ma až teraz napadlo a to je fakt jedna veľká výhoda, pretože v USA sa za to všetko platilo. Ešte potom zvlášť. A taktiež sa vlastne tam platilo za parkovanie, za úschovnú batožiny a ešte poistenie sa muselo priplácať. Takže toto je fakt jedna veľká výhoda tu na Slovensku, že my vlastne si to, že už všetko ostatné je okolo toho zadarmo a dúfam, že som teraz nedala s partnerom nejaký nápad, čo spoplatniť. Takže to by bolo všetko. Ak ste bežali niekedy Spartan Race niekde inde mimo Slovenska, tak mi určite dajte vedieť, či ste spozorovali nejaké rozdiely medzi Spartan Race v Anglicku, v Taliansku, v Grécku, hoď kde s tým rozdielom Spartan Race na Slovensku. Pretože ma zaujímalo, že či vlastne aj medzi inými krajinami sú nejaké iné rozdiely. Takže to bolo všetko a ďakujem za pozretie. Vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!